Petice, zjavuje sa večer. Čo sa zjavuje večer? Ja sa zjavujem pri chladničke večer. Vieš, čo on robí? Jak hladia tie tyče. Chladíte tyče? Nie. A však ja som nepovedal, že chladí tyče. Ale... Ako chladia Zuzka tyče, opýtala, tak chodí tyče. Okolo do roboty. To som chcel povedať. Nové časti. Je to herec. Aj. Herec spevák. No kto je to? No, je to tajný, tajomný host. Vášho obľúbeného Inkognita. V pondelok o 20:40 na Jojke.